Made in Italy. Takže žiadna Čína. Pro Max 2. A ideme to otvoriť. Je to balené ako Cartier, ako šperk, ako diamanty. A je to tak, pretože je to diamant, šperk medzi pedálmi s wattmetrom a podobne. Takže krásne nálepky. Dobre. Človek sa až potia ruky, keď to chce otvoriť. Dobre, skúsime druhú stranu. To zablendované, áno. A teraz odtiaľ niečo vyletí. Už. Všetkým nadržaným a tak toto je vec. Toto je vec, priatelia. Nádherné balenie, krásne prepracované. Vidíme, že tu máme nejaký návod. Samozrejme na stiahnutie aplikácie a následné riešenie. To budeme študovať ďalej. Čo tu máme? Nejaký equipment na... Nejdeme to otvárať, to dáme až v servise urobiť na uchytenie. Takže to dáme takto. Tu sú nejaké antenky, senzory, asi na nabíjanie, predpokladám, pedálov. Vyzerá to, že to bude niečo také. A samotný pedál. Nemáme tu síce váhu, aby sme to odvážili, ale je neuveriteľne ľahučký. Neuveriteľne ľahký, krásne prepracovanie. Bude to bomba. Teším sa, ako to bude merať celú výkonnosť wattov a podobne. Uvidíme, čo všetko. Tu sú nejaké aplikátory, alebo čo to je, ale všetko má svoje presné miesto. Takže dám následnú recenziu, ako to celé funguje. Samozrejme musím ich dať nabiť, lebo sú nabíjateľné, nie sú na baterky. Takže budem informovať o ďalších krokoch v rámci wattmetra a pedálov s takýmto obsahom. Dobre,